Dobre, tak sa poznáme a sú to moderné piesne, je to pop, pop music. Áno. Sú to pesničky slovenskými, so slovenskými textami prevažne. Áno. Spieva o láske? Aj. Aj o rozchodoch? Aj. O rozchodoch, rozchodoch. Dobre, a má nejaký slávny duet s nejakým spevákom? Má. S tebou. Má. Nie si to ty. Áno. Ja ti ušetril otázku. Čo ano. Nie môže byť? Pochádza zo stredného Slovenska? Áno. Na svoje aktivity a akcie vycestúváva zo stredného Slovenska? Nie. Aha, pôvod na stredného Slovensku, ale žije v Bratislave. My sa poznáme? Áno. Aj si týkame? Áno. No, chalani, ja by som sa odrazila od toho, že je to frekventovaná speváčka. Prvé mená skúšme, Jana. Ale nie. Nie je to Zuzana Smatanová? Zuzka Smatanová je z východu, nie? Čo si, zo Suľová? Zo Suľová? Zuzka je zo Suľová, jasné, stále tam. Ak by to bola Zuzka, tak ona má... Ale či sme niekedy jedli tyčinky na čas v aute? Môže sa opýtať? Hej, že či sme cestou z Tatier do Bratislavy jedli tyčinky na čas. To si vtedy tak vybral veľmi. Inak ja som si ale... Prosím ťa, môžeš sa opýtať nášho tajného hostia, či niekedy s Myškom jedli tyčinky, kam ste šli? Počkaj! Ale my sme so Zuzkou Smatanovou predsa mali spolu pesničku Bluegrass Blues. Okay, takže sme spolu, aj sme to spieli aj v telke Ale to dokonca. Nikto nevidel. A určite. Zuzka u nás ešte nebola Smatanová? Bola. Aha, dobre. Ideš Fero, ty ideš stále. Ja ešte stále idem. Áno, lebo nebola položená otázka. Dobre, rozumiem. Dobre. Takže náš tajný host účinkoval aj v nejakej speváckej súťaži typu... Toto je vážna otázka. Talenty. Talenty, tak, nejaké talenty. Takto, keď to zoberieme zo všetkých strán, tak účinkoval. A to účinkoval znamená, ako že asi v porote. Nie. Ako účinkujúci nie. Takže tým pádom počkaj, porota. Ja sa spýtam, pretože ja keď niekto povie, že slovenská speváčka, frekventovaná, výrazná, tak mňa vždy napadne Janka Kirchner. Janka. A to je otázka, ale Janka je to je len u vás. Janka je z Martina. Alebo, aha, samozrejme. No ale keď dochádza a nedochádza zo stredného Slovenska, možno dochádza z Londýna. No veď Janka je z Martina. Z Martina Kirchnera. A, tak je náš tajný host Janka Kirchner? To vám trvalo teda. Janka. Prepáč. Ty si dobrá, Zdenka. My sme to vedeli, len sme to chceli nechať Zdenke. Presne. Žena to vedela. Žena to cítila. Vieš, vidíš? Ako často my sme ťa tu spomínali, lebo sme hovorili, taká hviezda, ktorá tu tak dlho nebola, len tie letenky si stále nevedela napasovať. No, to. A ešte som s ňou čítala aj teraz článok. A čo si sa dozvedela? Joj, kadečo. A ideme búvar, poďme, Zdenka, daj niečo. Joj, kadečo. Že či napríklad už si konečne teda, ale tá naozajstná žienka domáca, ktorou si nikdy nechcela byť. A počúvame to z rádia veľmi často. No, tak toto je jedna taká vec, že podľa mňa, ja som si v tých 18 napísala feministickú hymnu a vravela som si, že toto určite sa mi nestane, tak ale vieš. A je to tu. A je to tu. Poznáme to všetci, to poznáme, nie? Ako ty to vieš celé skombinovať? Ešte je to veľmi zložité. Ale musím vám povedať, že veľmi som sa na vás bavila, pretože ja mám s každým z vás nejakú story. Ach, Bože. Miško, a ty si mi pamätáš si, veď ty si mi každé narodeniny volal. Áno. Už prestal teraz. Už prestal, ale dúfam, že začne znova. Áno. Lebo si bol jediný. Áno, ty si 29. december. Áno. Výborné. Zídeš z očí, ale tak máš šancu ešte, tak sa pomaličky priprav. Ja teraz totiž píšem tiež do Anglicka, len inému človeku. Tak v duchu som si už hovoril, rýchlo, lebo tebe o chvíľočku letí lietadlo. Áno, ja dnes ty letím. Ty sa vracieš, ako často chodíš na Slovensku? Ja chodím tak 3-4 krát do mesiaca. A vždy si sama, normálne, že priateľ, manžel, lebo toto som nezachytil, či to už je manžel. No nie, manžel, ale ja stále hovorím, že manžel, lebo strašne sa to komplikovane vysvetľuje. Vždy poviem, že that's my husband, vieš, lebo čo teraz budeš vysvetľovať? Something like. Something like. A teraz si predstavám, na čo musím 30 rokov by som mala hovoriť, že môj mladý milenec. Áno. To je 3M. 3M, môj mladý takže, milenec. Takže ja som si to skrátila, no, ale väčšinou teda chodím sama, ale dneska mám aj deti v Bratislave, pretože sme sa chystali lyžovať na Slovensko.
Ale je 15 stupňov, takže nám to prosím ťa, tak to u nás býva obyčajne. Čo máš nové? Ja mám nový album, ktorý vychádza 23. Ale okrem toho teda ideme na turné. Takže ja vás srdečne všetkých pozývam. Ďakujeme. Tak poďme. Aj v Košiciach sme čeky. Ja pôjdem do prvej lavice. Budeš mať lavice. Čeky do Košic, môžeš prísť. Určite. Neviem, či nebudem v Bratislave. Jani, toto je... Musím ti povedať, že toto je elegantné povedanie nie. Ja to veľmi dobre viem. Nie, ale nie, neprídem. Ale Šteky máme tiež veľmi peknú spomienku. Pamätáš si, keď sme točili takú reklamu? Ja som bola... Tehotná. Tá reklama sa tak dlho točila, Vlado, ja si to pamätám, že Janka prišla ako netehotná a odchádzala ako tehotná. Ako môj poveď. Bola to veľmi plodná reklama. To bola taká story, že vlastne ja som s každým albumom odtehotnela. Teda odkedy som stretla môjho muža, hej? A teraz máš nový? No teraz mám nový. Album. A čo, si v tom? No neviem. A nový album, nové pesničky, nové turné, na to sa veľmi tešíme. A aké pesničky budú počuť? Bude to o tebe, alebo bude to také balatické? Tak ja som sa vlastne tým, že som sa odsťahovala akože do Anglicka, tak sa mi začala veľmi páčiť slovenčina. Ja som zistila, že vlastne je to nádherná reč, takže ja píšem už len vlastne väčšinu po slovensky. Takže celý album je slovenský, je veľmi krásny, bude veľmi farebný, bude mať na pódiu asi 10 muzikantov, 3 ženy dokonca, konečne mám ženy na pódiu. Takže bude to zaujímavé, veľmi pestré a sme 5. sme v Košiciach. A to nie, prídeme. A to si práve počkaj, to hneď to pozriem. Počkaj, 12. apríla sme v Bratislave. A nebudeš v Bratislave. Na moje narodeniny. A to on už je doma. Ak mi zaspievaš počas koncertu, že všetko najlepšie, happy birthday, tak... Keď si priplatíš to. Ja ti cez Jožka Šeba viem vybaviť, že meet and greet. Sa stretneš v zákulisí. A ja ti vybavím meet the green. Všetci sa budeme tešiť na tvoje nové pesničky a na to, že kedy zas prídeš na Slovensko a prídeš nás. No, ale musím vám povedať, že ja som veľmi vďačná a som veľmi šťastná, že som tu, pretože ja vždy, keď prídem domov, tak môj otec mi povie, že ja už ani telku nepozerám, lebo jediné, čo tam je inkognito. Wow. Takže... Ale je pravda, že naozaj to inkognito je veľmi populárne a som veľmi šťastná, že som konečne mohla byť vašim a my sa z toho veľmi tešíme. Keby si potrebovala byť trochu dlhšie na Slovensku, daj vedieť, nájdeme nejaký byt. A toto bolo z inkognita úplne všetko. Jana Kirchner, náš tajný host, ďakujeme veľmi pekne. Želáme krásny večer, žehojte. Nemusí vyrábať zrkadla, ale rámy na zrkadla. Prvé nie. Zabil si muchu. Áno. Ktorá mi práve spievala. Ale tu... Dúfam, že si nezabil tú moju. Ježiš. Nechcem o tom hovoriť, ale asi to bola ona. Posledné slova boli... Nie, môj drahý, tam sa práve plazí. Tak potom si ju nezabil. Aký je rozdiel medzi teplomerom pod pazuchou a teplomerom v zadku? Chuti. Ježiši Kriste.